Takže ahojky, ja som Trfix a vítam vás u tohto videa. A toto je Skús sa nezasmiať challenge. Takže skúsim. Dobre, no. Tuto piesem poznám. Ešte tá hudba. Na to sa nemáš. Je idiot. Ja sa z mojej nakazy nebobol. Ježiš, oj, to som nemusel. Legit hviezda. Tak ja neviem. Ty karma. Transformers. Ty creepy. Že na tomto... Jaký headshot! Hello, dark is my friend. Tak vám donesú pizzu. Toto chcem. Slušné dieťa. Obviaj open up. Ty.
taká blbá. Chudák pes. Čo je na tom vtipné? Chudák pes, ale si tak sadne. Ako čo hovorí za matroše. Čau. Du.